Čauko, tu je Maťo. V tomto videu ti poviem, aký je rozdiel medzi aktívnym a pasívnym učením, čo robia žiaci zle, ako si to mýlia a ako ty využiješ oba druhy učenia, aktívne a pasívne učenie na maximum. Začnem tým, že nie je učenie ako učenie. Tie príklady na aktívne učenie, to je napríklad, keď sa učíš cudzí jazyk, tak je to tréning frázičiek, tréning rozprávania, prekladanie filmu, tvorenie vlastnej učebnice. Čo sa týka učenia sa na skúšky alebo do školy, tak toto môže byť robenie myšlienkovej mapy, môže to byť vizualizácia učiva, tvorba metafor za účelom lepšieho pochopenia, lepšieho porozumenia. Pasívne učenie naopak, tak to je to, kedy ty nevynakladáš nejaké vedomé úsilie a iba prijímaš informácie, konzumuješ obsah. A to je pozeranie cudzojazyčného filmu s slovenskými, anglickými, francúzskými titulkami, môže to byť čítanie cudzojazyčnej knihy a v prípade učenia sa na skúšky, tak je to pozeranie inštruktážneho videa, čítanie si poznámok, čítanie učebnice. A aktívne učenie je mnohonásobne účinnejšie ako pasívne, avšak mnohí žiaci robia zle to, že si mýlia aktívne učenie s pasívnym. Totiž to čítanie si poznámok nie je to isté ako aktívna vizualizácia, metaforizácia učiva za účelom lepšieho pochopenia. Je taký príklad, ja neviem, že niekto môže povedať, že 3 hodiny som sa učil, ale 3 hodiny sa učil pasívne, čítal si tú knihu, čítal si tie poznámky a čo sa naučil. Toto je bežný spôsob, ako sa žiaci učia, avšak je to iba pasívne učenie, ktoré má veľmi nízku účinnosť. A naopak 3 hodiny aktívneho učenia by vyzerali tak, že robil som si myšlienkovú mapu, spravil som si pamäťový palác, pracoval som na pochopení učiva a na tom, aby sa mi aktívne vrilo do pamäte. Na to, aby si využil oba typy učenia na maximum, tak ti poviem týchto niekoľko typov. Pasívne učenie je typ učenia, ktorý môžeš zautomatizovať tým, že si okolo seba vytvoríš to svoje pasívne prostredie. Môžeš si nahrávať prednášky a takúto MP3 si dať ako audio. Môžeš si vždycky so sebou nosiť nejakú knihu. Na základe tohto ty využiješ svoj mŕtvý čas. Môžeš si takto vytvoriť predmetové prostredie, kde keď sa učíš, tak sa obklopíš tým predmetom, ktorý chceš ovládnuť. Napríklad sa obklopíš anatómiou a budeš neustále počúvať nahratú prednášku, budeš okolo seba vidieť všetky tie kostry, lebo si to okolo seba vyvešiaš a isté obdobie týmto budeš skutočne žiť. A toto je pasívne prostredie, ktoré ti dopomôže k lepšiemu zapamätaniu. A môžeš si takto vytvoriť cudzojazyčné prostredie, keď sa učíš cudzí jazyk z filmov, z pesničiek, z audiokníh alebo z knížiek, ktoré čítaš. A do stratégie učenia toto pasuje hlavne na získavanie informácií a na takéto pasívne rozširovanie obzorov. Lenže pokiaľ ty chceš učivo pochopiť a pokiaľ ty chceš leštiť svoje poznatky, tak pasívne učenie nevyužiješ. A naopak, aktívne učenie využiješ najlepšie vtedy, keď sa budeš učiť na základe tej Pomodoro metódy, ktorú som ti spomenul niekoľko videí dozadu. Kedy sa budeš učiť tak, že si vytvoríš 25-minútové úseky, počas ktorých sa budeš maximálne sústrediť iba na učenie a odizoluješ sa od všetkých vonkajších vplyvov. A toto využiješ v stratégii učenia predovšetkým na pochopenie, na aktívne rozširovanie tvojich obzorov, na leštenie tvojich poznatkov a na praktické využitie. V prípade učenia sa jazykov toto využiješ na učenie sa fráz a na tréning rozprávania.